17. november je Medzinárodným dňom študentstva i dňom boja za slobodu a demokraciu. S primátorom mesta Zdenkom Čambalom sme sa porozprávali, čo preňho tento deň znamená. A čo sa týka 17. novembra, je to už vyše 30 ročia, kedy ľudia zatúžili po zmene, zatúžili po slobode, zatúžili po demokracii. A vždy študenti boli v tom prvom šíku. Aj keď si dovolím tvrdiť, že tie ideály, vízie a plány a predstavy, ktoré boli deklarované na tých námestiach, sú dnes určite pokrivené. A mnoho tých študentov, z ktorých už dnes sú zrelí chlapi, je sklamaných. Takže ten 17. november pre mňa znamená naozaj veľa, lebo aj ja som zažil perzekvovanie v bývalom režime, ale je hlavne o tom, že tí mladí ľudia vybojovali tú slobodu a demokraciu, ktorá v týchto časoch je naozaj dosť krehká, treba si ju vážiť, ale zároveň aj strážiť. Dnešná situácia vo svete je taktiež napätá. Myslíte, že takáto revolúcia, či už v tom pravom slova zmysle, alebo pozmenená, môže nastať aj teraz? Určite, že nič sa vylúčiť nedá. Ano, a tá, vždycky sa hovorí, že tá pomyslná guma sa naťahuje do tej miery, pokiaľ nepraskne. Čiže je vždy na tých politikoch, ktorí sú v momentálnej vládnej garnitúre, aby tú gumu vedeli uvážlivo naťahovať. Som presvedčený a dobre viem, že nie každému sa vždy dá vyhovieť a že v jednom momente je skoro každý človek vždy spokojný. To tak neexistuje, to tak nefunguje. Áno. Ale je dôležité, to povedal jeden môj priateľ kedysi, že aby v jednom momente bolo spokojných čo najviac ľudí. A to je, myslím si, úloha každej vládnúcej garnitúre. Takže želám, aby to tak fungovalo a aby tie problémy, s ktorými sa dnes stretávame a ktoré nás fackujú pomaly na každom kroku, aby sme ich nejak prekonali a aby sme sa vrátili zase do normálu.